A vítajte všetci, zdravím vás, dneska filmu RPG treba, som rád, že ste... Dobrý deň, mladá pani. No dobrý deň, Serus Fešák, ty kokos, to máš iné autíčko, riadna raketa, čo? Jo, ďakujem, ale už mi to nepublingáte. Čo vám to? Nic. Nebojte sa, kurva, to je raketa! To počte provedla, babi. No vieš, ja som si bola pojičať penáze v obchode, a ako si... No áno, trošku. A takhle si asi Bobby úplne peníze nepúčujú, to vám nikto neřek. No ja viem, jak sa práve že pojičávajú peniaze, ale proste mňa donútili takí gangstri, oni mali také šatky cez hubu a povedali, že keď to tam nevykradnem, tak normálne, že ma zabijú. Tak ja som to radšej urobila, ale policajti mi neverili a normálne ma tí hajzli posadili do väzenia. Neboj sa. Ježiš, madam, tu si nechte. No, dobrý. Ne, Tomáš, oné, na koláčik voláky. Jo, pani, nechte si to. Pohode, vnúčik, papa, bočinku posielam. Nedávaj mi tie peniaze naspäť, nechaj ma, pomoc! Obťažuje ma! Aj, ďakujem, babi. Dobrý deň, pánové, nepotrebujete volákam hodiť náhodou? Si? Ne, díky. Či nepotrebujete nekam odvést? Ne, ďakujem, nepotrebujem. A vy čo ste taký oni vyobliekaný, mladý pán, idete na pohreb? Ne, ja som teď popčil z nemocnice. Z nemocnice? A čo sa vám tam stalo? Naštěstí mi nepotvrdili pentrochanterickou zlomeninu. Zahojila sa, takže dobrý. Pentrochanterickú zlomeninu? Joj, vnúčik, nevytahuj nám na také odborné, lebo keď ja začnem, tak tu do rána budeme. Pani, řekla ste to špatne. Je to pentrochanterická zlomenina. No, však to znamená teda, že ta bolá nohy, tak sa daj a odvezem ta. Právě se mi potvrdilo, že tu zlomeninu nemám, takže už je to v pořádku. Teďko mi sundali gips, dali mi vozíček, ale víte co? No? Já se na vás vezmu číslo a já musím jezdit na rehabilitaci. No já vás budem vozit na rehabilitaci, nebojte se, hore dole. Mně stačí jenom dopředu, dozadu. Jo, vnučík, pozor na jazyk, tak zapiš si číslo, ty záletník jeden. Dobře, děkuji. A to je přímo na centrálu nebo na vás? No to je primo na mňa, však ja neviem, jak to tu funguje, som sa zamestnala 5 minútami, dali mi auto a že chod sa voziť, no. A nikto mi nevolá, nikto neobjednáva nič, ja neviem, jak to tu, čo všetci pešo chodia do boha. Ja chcem zarobiť peniaze na moped a ne tu kurva sa sama voziť v aute. Vy chcete jezdiť na mopedu? No samozrejme, ja milujem mašiny, chápete, možno neskôr takú Harleyu si kúpim. Ja mám Harley. No hovno vnúčik, tak to ukáž, môžem sa povoziť trošku, jebem na toto tak taxikársku robotu. Ešte jednou, prosím vás. Že či sa môžem povoziť na tej Harleyke, že ja jebem tú taxikársku robotu, lebo všetci ma tu ignorujú, kurva, v meste. Aj ma každé auto, dobre. A kde všetci majú kurva peniaze na auta? Však ja tu vidím len... Do boha, čo robíš, ty debil, nevíš šoferovať, kurva, vytáhnem ta z toho auta, hneď ta zmlatím. Vystup! Vystup, som povedala! Vyjebanec! Ešte chceš dostať? Tu máš! Koko, nejaký bič slep. No. Tak. Kde sme to skončili, pani? Pekne si to zfaskovala tou mapou. No však, lebo drzí bol na mňa. Ja si nenechám srať na hlavu. Jo. Dobre, ja vám zavolám, jak budu potrebovať odvoz teda. Dobre, vnúčik, dobre. Ale žiadne tahy na mňa neskúšaj. Nebojte, nejste môj typ. No, tak to si ma urazil, ale nevadí. Dobre. Čaute páni, inak počúvajte, neviete, kde je nejaký Galaxy klub? Cestou tam. Dobre, ďakujem. Hej, keby niečo, neviete, kto to tu spravil. Dobre, čaute. Jak by som mu najebal. Normálne, že je strašný čapak dostal, typek. Jaj, bože. Pochválen. Ja viem. Dobrý, slečna. Ju, aké máte šaty, to kde ste kúpila? V obchode tady. No ja vím, že v obchode, nejsem jebnutá. Kurva. Preboha, ste v poriadku? Haló, však oni sú úplne v hajzli. Pán policaj! To stalo? No ja som išla tuto okolo, za roh akurát, a videla som červenú dodávku, ktorá prešla po týchto chlapoch na zemi. A ja reku, že čo sa tu stalo, ne? Tak som dobehla za nimi a tam veľa krvi, obidvaja v bezvedomí. Tá dodávka si potom spravila ešte jedno kolečko a už ale ak došiel pán policajt, tak odišla preč. Prečo som volal policajtov? Ja som mal ich najprv okradnúť, kurva. Mal som ich najprv vybrať. Zdravičko!
Čau, babka. No serus, vnúčik, serus. No ako? Jo, slečna, vám není zima, len v tak podprsenočke tu. Ježiš, takto sa obnažovať. Ne, oni tady hre, toto by máči. Jo, dobrý. Nebo ja vypúčim toto, moje... Vidíte to, teta? No čo? No ten môj hábit, čo mám, to je extra teplé. No, ale však aj extra teplo vyzeráš v tom. Fúha, to čo ste povedala, babka? Nech vám nejdu, neviem, dávajte pozor na ústa. No nebuď drzý, vnúčik, lebo tá tu opliskám o to zabradli. Nepravedlím sa. No, však som si aj myslel. Be a good night, yeah! To sú songy z tvojho roka, babka, to musíš... To poznám, všecko. Na týto pesničky som sa veľakrát krútila. Pane, nosím to, babka, s vrtnou prdielkou. No dočkaj, mladý muž. Good night. Jeď, pozri som, jak tí mladí, čo furt tí rapy počúvajú, aha, yeah, yeah. A good night, tonight gonna be a good night. A čo to máš, toto, zaletáčik v ruke, babka? Čo tam sa dobre tam? To sú noviny, vnúči. Aha, aj Bila sa mi tam celkom ľúbi. To by bolo super, to sa vám bude hodiť v plete. No, to chceš povedať, že som bleda? Ne, ne, ne. Krásne lososová. No, však za to. Dobre. Mám to, no. Ja som si chcel aj voľaké iné veci spraviť tam. Voľaké turbo a také, ale nemám peniaze, musím zarobiť najprv. Víte, nech to proste fičí, kurva, jak raketa, keď náhodou ma niekto bude chcieť okradnúť, tak pridám plyn a prrrr, odjebem sa preč. Aha. Vedáme, jasne. Takže tam je iba lak? Iba lak, chlapci, áno. Idem na to. Výborné, šikovní ste, občas, nekedy vám one, babovku donesem. Super. No jasné, zadaj sem, vnúčik, okamžite. Poďte, zvedete to na zadné, ukážte. Ne, nezvedaj to na zadné. Čekuj to. Nezvedaj to na zadné, kurva, šikma, vyklad. Ujdeme! Ty si jebnutá baba. Kam ideme? Neviem. Kam chceš odvesť, mladý? Ja tu mám motorku, nech ma tu, kurva. Drž hubu, ideme. Babka, kurva, tam je party a tam ideme ešte chlastať. Ne, už skončila. A hovno, tam to ešte jede. Zakázané. Už idú po nás, drž hubu. Čo robí? Drž hubu. A to nejdu po nás, babka, jaj. No dobre, však paranoje. Očúvaj ma, vnúčik, nemáš náhodou nejaký penášky pojčať? Kokot, babašek, ty máš dobre hádry, ty nemáš penášky, kurva. Aspoň, ja neviem, dvoječku. Ako? Dvoječku? No, to je pohodka. Dobre, dám ti to do tej tvojej kabelky, si. Dobre, nálož mi to tam. Kurva, baba, ty ma pripravíš o všetko. Neboj sa. Očúvaj ma, vnúčik. Neviem, kto z vás mi vtedy dával ty jointy, pamätáš si? Ja mám u sebe nejaké jointy. No dočkaj, ale niekto z vašich mi to... Áno, ukáž sa, musíš zatlačiť sa dopredu. No to nebudem tlačiť, baba. Nešak, tak sa iba naklon trošku. Poď, kurva, ideme! No očúvaj, niekto z vás, tuším ten Filipko, či jak sa volal, mi dával také jointy na predaj, no tak ja som to hneď strelil, tak mi môžeš dať ďalšie, ak máte voláke. Ty koko, ja to je náš biznis do piči, čo ti budú dávať toto trávu, aby ste predávali byty? Ale však kurva, veď taká bola dohoda, že máte pre mňa voľaký job, tak zrazu už nemáte? Neviem, so mnou si nic nedomluvala. Jaj, tak to ten Filipko bol asi, ja neviem, však vy všetci znete rovnako. Ja nemám teraz toto, mám u sebe jenom 20 jointov a to chcem húriť. No dobre, tak a vieš to odkazať chalanom, že one, no. Že som to zvládla vybaviť? Si, poviem mu to. No dobre, vysaľ, dobre. Vysaľ ma tu. No tu máš. No, ty kokot, mám si sa odjebať z toho. Pojďte sa tu okolo bloku, sa povozíme. Ty teda to na zadní, poďte. Helmu si dajte. A poradne sa držte, hej. Držím. Ideme! Nemáte náhodou nejaké peniažky mi pojičať? Tak by ste potrebovali, lebo... Neviem, tak 2000, lebo na nákup chcem ísť, upečiem nejakú bábovku a tak, no. No, když mi donesete bábovku, tak vám kejne požičam. No dobre, ja vám donesiem a kam by som vám ju mohla zaniesť? A viete mi teda požičať, kľudne mi to dajete do kabelky na ten nákup. Ďakujem ti veľmi krásne, slečna. Ako sa vlastne voláte? Nikol. Nikol, no to je krásne meno. Ja mám vnúčku, čo sa volá Nikol. To je veľmi krásne. Jo, to je náhodička. Vám upříjíždi do depa. No, tak nech sa páči. Dajte si pilbu. Drž sa, moje, bacha. A drž sa, mladý pán. Držím sa. Ideme! Počúvajte, Mič, môžem mať na vás takú prozbičku? Jde o to, jaká by byla. Nebojte sa, ja nesom uchyláčka. Ja lenže, či náhodou nemáte pre starenku voláke peniažky pojičať, nebo na nákup chcem ísť, ja vám donesiem babovku.
tak když donesete bábovku, když jste ji donesla v neděli, tak mám nějaký peníze. Kludně mi to můžete dát do kabelky, nech pojdem na nákup. 150 vát, čo ti jebe? No děkujem, vnučík, no nevím, co za to nakoupím, ale dobré, budíš. To by mohlo být na nějakou dobrou bábovku. O, výborné, tak ta bude aj s hrozienkami. Majte sa, páni a dámy, slečny, ahojte. Ideme! Dobre, čo na dnes skončíme, ale tak bude reštart a už sa mi potom nebude chcieť napájať. Díky moc a čaute.